Čaute. Takže nahrávku túto, ktorú vám idem sprostredkovať, môžeme nazvať rôznymi názvami. Budeme sa baviť o Saturne, často skloňovaná téma v kvázi duchovných kruhoch, a budeme sa baviť o starý versus nový svet. A uvidíme ešte o čom. Chcel som si to náprav nejako pripraviť celé, ale zistil som, že naozaj tá spontánnosť momentálne v tejto chvíli je pre mňa o mnoho lepším pracovným prvkom, než si tu niečo pripravovať. Takže pôjdeme na to. Na čo sa vlastne chcem zamerať? Na hľadisko hmoty a ducha. Je to moja obľúbená téma. Pretože hľadisko hmoty a ducha je neustále prepojené a je to súbežný celok. Nie je v tom žiadna forma oddelenosti, hej? Vôbec žiadna. Čo sa týka teda prvotnosti toho, čo chcem vysvetliť, delím to na momentálne teraz spontánny výmysel iba na dve zložky. Jednu môžeme nazvať starý svet a druhú potenciálne nový svet, ktorý mohol a nemusel byť, hej? Bavíme sa o veku vodnára. A o tom niektorí z vás počuli, koľko zmien sa malo prísť, a respektíve aj prišlo, aj sme boli ich očitými svedkami vo svojich priamých skúsenostiach, príbehoch. Bavíme sa o roku hlavne 2020, 2021, 2022 a ešte chvíľu 2023, hej? Takže bavíme sa o tomto čase. To, čo bolo predtým, bolo o niečom úplne inom, myslím rok 2019 a dozadu, a to, čo je teraz, je zase len následkom určitých vecí, ktoré sa minulý rok paradoxne v téme súlad ducha a hmoty nepodarili realizovať, hej? Bez ohľadu na to, kto akú dá interpretáciu tomu, čo ja hovorím, tak naozaj si za tým pevne stojím, že sa tie veci nepodarili, hej? A viem prečo, viem kvôli čomu. Pretože som si tým prešiel na svojej vlastnej koži, ako také. Takže ak niečo takéto vypustím von, tak to nie je len tak, hej? A je za tým obrovský obsah databázy, ktorá má svoj čas na vzdelanie. Respektíve na svojom telegrame sa už týmto veciam určitým spôsobom venujem. Jemne ich tam načínam, ale nie je to vôbec ľahké to vysvetliť, a myslím si, že ani možno nie je podnetné sa tým zaoberať, hej? Každopádne chcem sa vrátiť teraz k tomu, čo sa týka práve toho starého sveta. To je všetko, čo bolo pred rokom 2020, porozumie tomu takto. A neriešme teraz časové chronológie, či je čas reálny, či nie je reálny. Všetky tieto témy mám prejdené, ale tu nejde teraz o to riešiť, čo ste vy kde počuli, ako vo veškerej úcte a rešpekte a pokore, ale o tom, čo vám chcem zdeliť ja, hej? Ja všetky tie informácie a pramene poznám. Naozaj. Nie je to nutné interpretovať moje veci a parovať ich hneď s niečím, čo ste niekde počuli alebo čítali. O to celkom nejde. Ide o surovinu, ktorú vám dávam ja. A nejde ani o ego, ani o to, aby neviem čo, hej? Proste len chcem, aby sa to neparovalo s inými záležitostiami. Pokiaľ to budem náhodou parovať ja v rámci tejto práce, tak je to len preto, lebo to je potrebné, hej? Pretože to má nejaký zmysel, ale párovať toto celé s akýmikoľvek interpretáciami inými, na čo? Ja rozumiem tomu, že čas je ilúzia, bla bla bla, ale ako náhle sa začnem pýtvať v každom jednom detaili, tak tá hlasová správa, ktorú vám chcem zdeliť, nebude mať 30 minút, ale bude mať 5 hodín. A neverím tomu, že si niekto nájde takýto dlhý čas, a ani ja ho nemám. Takže toľko na začiatok, aby sme si urobili, jak sa hovorí, naliali čistého vína a ideme sa do toho pustiť. Takže starý svet, všetko, čo bolo pred rokom 2020, áno? Tak toto v jednoduchosti a krátkosti ponímam. A tým myslím absolútne všetko, hej? Celý súpis duality ako takej. No. A čo sa vlastne žilo cez hmotu? Lebo ja riešim stránku ducha a hmoty. Cez hmotu sa riešil v podstate vždycky úkaz ducha samotného, pretože duch a hmota sú v súbežnom kolobehu, hej? No a ja som včera objavil jeden svoj vlastný článok, ktorý som si písal pred 2 rokmi, ešte na Facebooku, a tak ma inšpiroval práve, že vám dneska o tom poviem. Skúsi predstaviť, že všetko hmotné v tomto svete od našich bežných zvykov, tam začneme a myslím, že tam môžeme kľudne aj skončiť, ako sa to hovorí, chlieb náš každodenný,
že všetky tieto záležitosti, ale to je jedno, čo to bolo, hej, a v akom veku to bolo. Či to bola loď, či to bol chlieb, či to bol koláč, áno. Všetky tieto záležitosti vyzobrazoval ich v podstate samotný práve to, čo som chcel spomenúť, Saturn. Pretože v jednej úžasnej knihe, ktorú každému naozaj odporúčam všetkými 10, nie som moc postavený na knihách, mám svoje vlastné skúsenosti, aj tie vhľady, ktoré som do toho dal, sú moje, ale táto kniha bola na mojej ceste, aby tam bola. Hej? Mala tam svoje miesto a priestor a je perfektná. Pokiaľ niekoho naozaj zaujíma Saturn, tak táto kniha David Talbot Saturnský mýt je perfektným miestom, kde človek môže stráviť čas a zaoberať sa tým. Každopádne teda v tejto knižke to bolo krásne definované, že v časoch Egypta napríklad sa používal zvyk jedenia koláča. Hej? Pitie piva a tak ďalej a tak ďalej. Keď kresťania napríklad hovoria telo Kristovo, hej, v podobe oplátky alebo chlieb náš každodenný a všetky tieto proste slogany a synonýma. Áno, alebo napríklad úžasná symbolika loď, teraz myslím tú klasickú, ja neviem, nazvime to pirátsku lodičku, ktorá má jeden a druhý konec. Všetky tieto vyzobrazenia, a tým sa dostávame k tomu, že aj na Facebooku celkovo ľudia, našiel som kopec takýchto článkov za celé roky, kde proste nejakú symboliku z bežných vecí, ja neviem, z komerčných potravín a podobne, to vedeli proste prepojiť so Saturnom, hej? Tak to je presne ono, to chcem tým povedať. Každá jedna záležitosť tu na hmote vlastne bolo ako keby na jednej strane pojedanie seba a na druhej strane v tom bol vyzobrazený starosvetský architekt, hej? To znamená Saturn ako taký. Pretože Saturn bol prvotne neduálny. Čo to znamená? Vyskytoval sa tu osobne, to znamená, že neexistovala žiadna polarita na Zemi v zmysle svetlo versus tma. Svetlo versus tma začalo súčinne s dualitou ako takou, ktorej už súčasťou bolo to, všetky tie príbehy, ktoré píšem na svojom telegramovom kanále ohľadne muža a ženy, ducha a hmoty, hej? A bolo to súčasťou mužského pádu. To, že sa Saturn stal duálnym, hej? To, že Saturn je zrkadlom muža. Prečo? Pretože vo svojej neduálnej podobe bol ten, ktorý spravoval svojou prítomnosťou Zem. Čo to znamená spravoval? Vyživoval životom, ktorý rozdával hojne Gaju, to nazvime, hej? Zem. Teraz nedávajte interpretácie Gaja prepojenú s ezoterizmom alebo čímkoľvek, čo sa prezentuje. Nie. Ja mám na to svoj osobný dôvod, prečo to nazývam Gaja. A nemá žiadny podtext hmatateľný s tým, ako je Gaia prezentovaná v nejakých iných kruhoch. Nemám s tým absolútne nič spoločné, áno? Vyživoval Gaju. Čo to znamená? Muž vyživoval ženu. Duch vyživoval hmotu. Pretože keď duch vyživuje hmotu, tak sa hmota môže prejaviť a môže tvoriť. To, čo sme tu videli my a čo sme tu žili my, napríklad ešte pred rokom 2020, hej? Tak čo to bolo? Každý hovoril, Matka Zem nám dáva život. Keď sa zamyslíte nad tým, že je to súčinnosťou celku muž a žena celkovo, hej? Tak kde je v tom celom muž, keď Matka Zem nám dáva život? Ako? Kde je v tom mužská záležitosť? Mužský princíp, kde je? Saturn sme poznali v podstate ako... Aj o tom bolo strašne veľa písaného a myslím si, že matateľný ukazuje XY. Saturn bol používaný často ako kvázi odber energie, hej. To znamená, bol nejaký koncert nejakej komerčnej kapely a mala proste v pozadí Saturn na obrázku alebo akokoľvek. A týchto úkazov odberu energie, však to je, celé je to postavené na tom, o tom sa nemusíme baviť, kostoly, chrámy, čokoľvek proste, od A po Z, hej. No a v tomto podobenstve Saturn v podstate v dualite existoval, hej. Čiže Zem nám dávala život a kde bol vlastne Saturn? A prečo by nám mala vlastne dávať žena, lebo Zem je ženský princíp, žena, prečo by žena mala dávať život? A ak to vzniklo v dualite, tento princíp, hej, že sa vymenila rola, že pred dualitou v neduálnosti bol Saturn, ktorý dával život
Zemi, Gai, žene, hej, a existovala úplne iná typológia Zeme, iná projekcia, tak z akého dôvodu by sme si mali myslieť, že to, že nám Zem, Matka Zem dávala život, hej, my sme ho vyberali a drancovali, prečo by to malo byť v poriadku? A pozor, ja teraz nejdem mieriť na žiadne ekologické záležitosti. Hovorím, že každá jedna informácia, mimochodom je tu OK, problém je interpretácia, ale ja tu nejdem interpretovať z nejakého ekologického hľadiska teraz, alebo nejaké všelijaké ideológie a podobne. Tam absolútne nesmerujem, aby tu nikto náhodou nechápal. Ja sa budem sem tam snažiť vysvetliť svoje slova, aby ste chápali, že nemierim zrovna sem, áno? Takže Zem v podstate bola nami, sa dá povedať, oberaná o život a Saturn zatiaľ bol predmetom hlavne uznania. A to sa netýka len tejto doby. To sa týka celkovo. Hej? Keď si len pozrieš pojem Saturnu, boli o tom dobré články napísané jedným človekom ešte tiež 2-3 roky dozadu. Či medzi Rímanmi, či medzi Grékmi, či kdekoľvek proste. Lebo Saturn bol všeobecne všade uznávaný, hej? Len mal rôzne mená, áno. To není akože žiadna nová informácia pre mnohých z vás, predpokladám. No a on bol vlastne uznávaný, ale nebol prítomný. On bol uznávaný, nebol prítomný. Čo to znamená? Stal sa duálnym, stal sa pánom času, bolo to súčasťou jednak duality, ktorá vznikla v podstate na základe dlhu, všeobecného dlhu. Čo chcem tým povedať? Muž jednoducho sa chcel stratiť zo svojho pola zodpovednosti. Myslím ešte pred dualitou, to sú príbehy, ktoré vám nemá kto povedať a kde povedať. Myslím, že na 99% som trefný, nepočul som o takomto ničom. Ja hovorím to z vlastného prežitia, hej. Muž sem vstúpil, ale znamenalo to na dlh. To znamená, inými slovami to môžeme povedať kľudne aj karma, hej. No. Malo to svoje pre muža, povedzme, benefity v určitom spôsobe, hovoríme o vedomí, áno. Ale žilo sa v podstate v celej tej dualite do určitej doby na úkor ženy. To znamená čo? Zase je to nádherné zrkadlo toho, čo sa stalo, pretože pred dualitou v neduálnosti Saturn ako muž vyživoval ženu ako Zem, hej? A potom sa to obrátilo. Saturn zmizol. A Zem bola tá, ktorá dávala život. A my, ako takí, bez kvázi Božej prítomnosti, bez prítomnosti ducha, sme tu v podstate tieto Zeme, rôzne projekcie Zemi, pretože nepovažujem túto Zem za statickú záležitosť v tom zmysle slova, že by neexistovali iné verzie. Ja to totiž ponímam ako projekciu jedného vedomia, ako software, hej? Ako zrkadlo proste daného príbehu a tým pádom to není len o tejto Zemi. A mám s tým priamu skúsenosť, hej? A som si tým istý, že to môžem dovoliť takto povedať na 100%. Len tieto priame skúsenosti sú predmetom ešte dlhodobej práce na Telegrame, kým sa naozaj dostane k tomu, aby som to mohol vôbec vedieť nejako vysvetliť a definovať a podať ľuďom. Takže si to vyžaduje čas, preto nehovorím všetky informácie teraz naraz, lebo sa to nedá. Hej? Alebo respektíve dalo by sa, ale ako som povedal, dlhá časomiera a veľmi veľa práce, ktorá by podľa mňa zišla v tomto smere na vnímoč. Hej? Čiže by bola zbytočná. OK. Takže rôzne projekcie Zeme, hej? Ako hovorím, rôzne projekcie Zeme a na týchto rôznych projekciách bola v podstate Zem ako keby spracovávaná nami, ale vždycky to vlastne znamenalo len jedno. Teraz nehovorím o tejto Zemi, hej? Táto už bola iná, toto bola transformačná. Ale tie predošlé verzie, tam to zväčša skončilo, teda nezväčša, pokiaľ viem vždy, podľa toho, čo si teraz v hlave prechádzam tým celým, deštrukciou. To znamená, že vždycky sa daná záležitosť jednoducho ukončila deštrukciou. A ja som ešte chcel povedať predtým o mužovi ako takom, hej, že sa žilo na dlh, to znamená na karmu, hej. A všetky tie príbehy na tých iných verziách Zemi boli v podstate o tom, že muž si to do určitej formy užil. No, tým, že stratil zodpovednosť. A tak aj Saturn zmizol a nebol ten zodpovedný, ktorý vyživuje Zem, hej? A Zem nám ten život v podstate vždycky dávala.
Vždycky sme od tej matky brali, ale nedali sme nič. A pokiaľ sme sa snažili, pokiaľ by niekto napríklad chcel spomenúť Atlantídu a podobné príklady, prečo potom zanikla? Nájde sa 1000 samozrejme dôvodov, na čo ukázať prstom, hej. Zanikla preto, lebo. Ja tieto zákony poznám a žijem ich napriamo. Nenadradzujem sa, len to hovorím úplne tak, ako to mám, hej. A rozumiem týmto zákonom úplne a plne. A pokiaľ sa niečo zničí, tak je to len pre jeden jediný dôvod. Pretože to je zrkadlo danej udalosti, ktorá jednoducho má presne takto dopadnúť. To je celé. Hej. Tu neexistovala na Zemi mimo duality, teda ne. Tak ešte raz. V dualite tak neexistovala nikdy žiadna slobodná vôľa. Všetko bolo vždycky iba autopilot. V dualite nemáš slobodnú vôľu. Pretože dualita vznikla na princípe lži. Áno. Manifestátor života sa priamo, ako náhle sa dualita začala, stal rozum. Rozum, ktorý polarizuje a robí selekciu. Dobro a zlo. To není z ducha, hej? Z ducha bol strom života a nie strom poznania. A mimochodom všetky tieto údaje máte v Biblii, čo je úplne komické, hej? Že keď začneš študovať Bibliu neduálnym spôsobom, to znamená, že tam nedávaš žiadnu karmickú interpretáciu ani žiadnu informáciu dobrého alebo zlého alebo takého alebo onakého. Nedávaš do toho nič. Len surovo čítaš to, čo tam je a máš teda poznatky a nejakú svoju skúsenosť a cestu, aby si to mal s čím prepojiť, tak pochopíš, o čom sa tam vlastne v tejto knižke hovorí. Nej? To je na tom perfektné. Pretože tam je to povedané. Áno. Strom poznania. Ten, ktorý urobí ľudí rozumnými. Áno. A ten celkový proces, keď si to dobre prečítaš, naozaj, keď sa na ten Genesis zameriaš, nie sú tam všetky infočky, má to svoje dôvody, áno, ale tie infočky hovoria o tom, ako sa v podstate muž ničil, hej? Čo sa vlastne stalo. To všetko je v podstate o zničení muža a zároveň aj ženy. Hej? Žena sa vytvorila z muža a nabrala proste polaritu copyright z chlapa, hej? Takže tam není proste o čom debatovať. A teda všetko, čo vzniklo proste v tej dualite, áno, není z ducha. A zároveň tu nebol ani Saturn. Hej. Takže čo sa vlastne v dualite dialo? Drancovala sa matka, hej, ako taká, žena, ženský princíp, ten dával život. A my sme ho spravovali v rôznych inkarnáciách a tak ďalej. Okrem tejto transformačnej zeme to dopadlo vždycky deštrukciou. Toto už bola transformačná zem, kde sa napravovala dualita ako taká celá, hej. Kde sa proste napravovalo všetko to, čo sa žilo predtým. Všetko, čo bolo zasiaté, muselo byť prežité a odstránené. Jednoduchý princíp zákonitosti, ktorá tu proste prebiehala a fungovala. A teda Saturn v podstate zmizol, ako hovorím, hej, a bol ten, ktorý bol uznávaný. A neustále to bolo o tom, že tá existencia, že ľudia nejakým spôsobom hľadali niečo, hej, nejakého boha, niečo božské, niečo proste také a onaké. A to bola práve tá cesta toho, že ten duch proste neexistoval. A nemohol si ho nájsť. Až dokým neprišiel čas. Pretože tým duchom sme my, áno. Saturn je naše zrkadlo. Ducha ako takého. Muža, hej. A ak by sa muž vrátil v tejto dobe na svoje miesto, tak by sa objavil aj Saturn. A skončila by sa polarita medzi mužom a ženou. Čo dôsledkom bolo vlastne vytvorenie svetla a vytvorenie tmy. O čom zase napríklad hovorí Biblia. Hej? Svetlo a tma. Ak mám potrebu poukazovať na to, že svetlo a tma, nech je to v akejkoľvek súvislosti, tak už tam popieram jednotu a jednotný celok. Už robím selekciu, polarizáciu, rozdielnosť. Hej? Takže a hovoril som ešte predtým, že všetko toto tu vzniklo na dlh, aby som sa k tomu vrátil. A to je presne ono. Ten dlh potom trebalo zaplatiť. A o tom to presne bolo, hej. Saturn sa vlastne v tomto ponímaní stratil a stal sa v podstate uznávaným božstvom. Predtým to ešte bolo tak, v tých starších časoch to nazvime, že napríklad Gréci, klasika, skúsim takúto interpretáciu, hej,
Mali tam napríklad Dionýza, boha vína, hej. A ďakovali mu v podstate za tú vínu revu, hej. Ďakovali proste za úrodu, za hojnosť a tak ďalej a podobne. Vždycky bol proste ten Saturn uznávaný rôznymi spôsobmi. Predtým bol uznávaný aj duchovnejšími záležitosťami a zvykmi a jak sa nám doba hýbala ďalej viacej a viacej až do tejto transformačnej zeme, tak bol skôr, by som povedal, vyslovene už ťahač tej energie a ani by som nepovedal, že vôbec niečo ten Saturn dával, hej? Kvázi, tak keď to mám takto povedať. Lebo predtým to bolo tak s tou vinnou revou napríklad, áno? Alebo s čímkoľvek. Bolo to tam, že dobre, zoslal nám to Dionýzos, dal nám to OK, vybavené, v poriadku, paráda. Ale keď sa pozrieš na obal tejto zeme, napríklad v 21. storočí, môžeme si dať takýto príklad, tak sa dá povedať, že mnohí ľudia tu hovorili, že sme opustili Boha a že sme začali všetko brať do svojich vlastných rúk a že to nerešpektujeme. Ono, ako hovorím, nikdy není problém informácia, ale interpretácia. Tak my sme žiadneho Boha neopustili, pretože Bohom sme my. Jednovedomie sme my a Saturn je toho iba súčasťou. Áno, my nepatríme žiadnemu Bohu. A to naozaj každý nech zabudne, hej? Ale v každej interpretácii, či duchovnej, ezoterickej, kresťanskej, akejkoľvek filozofii, proste my. A to ale nejdem nikoho poučovať. Ja chápem, že toto sa dostane len naozaj k ľuďom, ku ktorým sa má. Toto nemá poučný charakter. To teda ako absolútne ani popierací, ani nejdem nikomu brať jeho záležitosti, pretože každý tu mal svoju individuálnu cestu, svoju vlastnú záležitosť, hej. A ja to plne rešpektujem a absolútne nikomu nič neberiem, takže aby sme od tohto dopredu boli odprostení, hej. Toto je robené pre tých ľudí, ktorí majú na to, ktorí majú o to záujem, prípadný, hej. Takže hovorí sa proste takým štýlom, že sme opustili Boha a všetko sme zobrali do svojich rúk. Ale keď sa na to pozrieš, tak v podstate ten kvázi Boh, hej, už není tak výrazne daný, že áno, nám dal niečo, hej. Ale skôr by som povedal, že my ho pojedáme, áno. Respektíve sme ho pojedali. Toto, čo je teraz, tak to sa nepočíta. Do roku 2020, povedzme, kým začal COVID, sa to vyslovene dialo takým štýlom, že sme ho pojedali. Hej? A v čom? No vo všetkom. Hej? Vo veškerom tomto ponímaní sme my, ako keby tým, že sme ho pojedali, sme mu dávali vlastne uznanie. Prečo bol ten Saturn vlastne na všetkých symbolikách? Teraz nejde len o pojedanie konzumného charakteru, ale ide aj o počúvanie hudieb, o Logana, všelijakých filmových štúdií a tak ďalej. Viem, že sa vyskytoval na mnohých faktoroch, len si teraz nespomeniem na konkrétne príklady. Áno? Lebo to už sú naozaj pre mňa staré informácie. Ja som toto riešil naposledy pred 2 rokmi, ale myslím, že ma každý chápe dostatočne. Hej? Proste my sme ho čerpali z každej možnej stránky. To znamená z fyzickej potravy, z tekutín, hej? Z filmov, z hudobných koncertov alebo prípadne klipov, skladieb, to je proste jedno, hej. Uznanie sa mu dávalo kdekoľvek. Hej. Už sme sa ocitli vlastne v tom, že sme ako keby vyslovene iba sa ním krmili a plnili a uznávali ho. Hej. Ale úplne nevedome. Áno. Dá sa povedať, že si úplne od nás on bral už extrémnym spôsobom. Hej? Ale nie neoprávnené. Hej? Všetko bolo proste súčasťou toho, čo tu proste bol ten celkový kolobeh. Tak, hľadal som hodné slovo. Celkový kolobeh. My sme ho proste pojedali. Prečo to vlastne tvrdím? Pretože všetky tieto záležitosti ohľadne pojedania ako takého Saturnu, aj tá symbolika proste, jak som hovoril o tej knihe Davida Talbota, tak tam je to všetko vysvetlené, hej? A je to krásny odrazový mostík pre takýto typologický koncept úvahy ako takej a o filozofii, hej? Tam je to jasne definované, keď človek si všíma, je všímavý, že všetka tá symbolika zobrazovala Saturn už od starosvetského ponímania, hej? Akurát, že predtým bol ten Saturn určitým spôsobom uznávaný. Ale teraz, keď si to tak vezmeš, tak
Ja to zamerám schválne na kresťanstvo. To nebolo takým spôsobom, že on nám dal vinnú révu a je to perfektné, alebo z nejaké mytologické záležitosti božstiev a podobné takéto veci. Skôr to bolo zamerané na to, že my ho na jednej strane, ak som povedal, pojedáme a na druhej strane ten Boh, tak by som skôr povedal, že my mu ani neďakujeme, áno? A hovorím to v tom ponímaní tej spoločnosti do toho roku 2020 v zmysle nejakého konzervatívneho alebo aj akéhokoľvek iného života, ktorý sme tu viedli, rôznorodí ľudia, To už nebolo také vyslovene, že nám niečo bolo zoslaté. My sme to vyslovene získali do rúk, toto všetko. On sa stratil, On bol nami úplne uznaný a dotovaný našim energetickým výdajom, ktorý sme tu žili cez tieto karmy. My sme mu v podstate tým, že sme sem prišli do tej duality, zobrali jeho zámer. Bola to samozrejme dohoda, aj medzi Saturnom samotným, aj medzi mužom samotným, To sú akože veci, ktoré vám naozaj nemá kto povedať a nikto vám to proste nemôže povedať. Lebo ja hovorím svoj priamy zážitok, A nemusíš mu veriť, ja ťa nenútim, však ako naozaj táto záležitosť má osvojiť možno pár ľudí. To vôbec nemá mať nejaký masový dosah a tak či tak, čo by ste s tým robili? Nič, Hovorím, že to je naozaj len pre ľudí, ktorých to zaujíma. No ma to baví. Iba preto. Ale chcel som sa teda vrátiť k tomu, že ten Boh, ale to je jedno, či si bol, keď hovorím kresťan, ja nemyslím dogmatického teraz kresťana, ktorý tu klačal na kolena, bol v kostole, alebo proste nejakým spôsobom patril k cirkvi, alebo čo. Táto celá spoločnosť určitým spôsobom bola sebautrpiteľská, mali sme to všetci v sebe. A je jedno, či sme boli duchovní ľudia, či sme uznávali Tibet, mníchov, chodili po svete. Ja hovorím o celkovej bielej spoločnosti európskej a zároveň tým pádom aj to nazývam ako kresťanská, lebo sebautrpiteľstvo je základný pilier kresťanstva ako takého. Sebautrpenie proste. A sebautrpenie, ale to je zase téma na inokedy, má naozaj strašne veľa podôb, ktoré by sa človek naozaj čudoval, ak by to pochopil, že to tak je, Sebautrpiteľstvo je už len to, keď pomáhaš iným na úkor seba, A pritom vo svete je to definované tak, že každý, kto pomáha iným, je velebený, ale napriek tomu to tak nie je, No. A veľmi dobre to poznajú ľudia, ktorí mali tieto sklony v sebe pomáhať iným a potom prišla transformácia, 20, 21, 22 a dostali sa z tohto von. Poznám osobne takýchto ľudí, a začali sa zaoberať viacej sebou, pretože to tak malo byť, Tu neexistuje definícia pre každú jednu bytosť, z čoho má vychádzať a akým spôsobom má žiť. Mimochodom. Takže ja som to myslel takto širokospektrálne tú kresťanskú spoločnosť, no a dá sa povedať, že sme každý jeden ako keby, jak som hovoril, toho Boha pojedali cez tú hmotu, dávali mu uznanie, ale ako keby sme ho už nevelebili, Skôr ho volali vtedy, keď ho potrebujeme, ale celkovo akože kvázi nejaké také uznanie typu, jak to bývalo predtým, v tých časoch tých napríklad mytologických, tak to vôbec absolútne nie, Už sme mu nedávali takú kvázi duchovnosť, kde kvázi v úvodzovkách prišla vždycky nejaká odmena, ktorá aj tak ale nakoniec dopadla deštrukciou. Ale skôr to bolo o tom, len sa zamýšľam, pretože mi to beží rôznorodo na rôzne smery a snažím sa to nejako dať do súladu. Skôr by som povedal, že uznanie cez hmotný faktor a ten vymyslený úzorný duch, ktorý tu bol, tak ten už vôbec nefungoval. Už sme mu to nedávali jednoducho. Takže povedal by som, že ten Saturn viacej a viacej predtým čerpal cez iluzorného ducha a potom to už dostával hlavne cez hmotu. Cez hmotné hľadisko, proste života samotného, ktorý sme tu žili. Od stravovania, chlieb náš každodenný, daj nám dnes, však chlieb náš každodenný. Chlieb je vyzobrazenie Saturna, celkovo. Všetko, Chlieb náš každodenný, daj nám dnes.
podstate my prosíme cez túto modlitbu, aby nám dal náš chlieb každodenný, čo samozrejme znamená naše mučenie seba samého. A podobenstvo toho je napríklad aj ten chlieb, pretože chlieb, keď sa zamyslíš nad jednoduchými slogami spoločnosti, na chlieb treba robiť, na chlieb sa robí, hej. Nemám ani na chleba, hej, a tieto záležitosti. Chlieb je synonymum utrpenia. Kebyže sa teraz na to pozrieme zase z úplne inej perspektívy, hej, tak múčne jedlá mixované s rôznymi bielkovinovými jedlami, dobre, sú výnimky, sú tu takí ľudia, aj ja, už mimochodom teraz, ale proste vo všeobecnosti seba utrpiteľský pojem kresťanského stravovania, tým myslím nás všetkých, keď hovorím kresťanstvo, hej, tu v tejto bielej koncepcii, samozrejme s výnimkami, hej, ale myslím to tak všeobecne uplatniteľné na veľkú časť obyvateľstva, hej, tak boli mixované veci, hej. Miešalo sa jedno s druhým, také s takým, onaké s onakým, hej. Hovorilo sa kedysi o tom, že existovala iná typológia stravy, aj tam bol nesúlad, ale zase na inej úrovni, ale varilo sa inak, nemiešalo sa toľko, hej, a to deje. A to sú všetko vlastne tie záležitosti, že my sme naozaj mali postupne padnúť do toho najväčšieho úpadku, odkiaľ potom existujú dve cesty. Jedna odraziť sa, hej, a vyletieť v tom dobrom zmysle slova, alebo odraziť sa, pokúsiť sa vyletieť, ale nezvládnuť to a padnúť úplne a vybaviť to raz a navždy. Jedno alebo druhé. Zase hovorím z vlastnej skúsenosti. No. A teda, aby som sa už konečne vymačkol, tak ten Saturn bol proste už dotovaný cez tú hmotnú stránku, cez ten hmotný faktor, cez všetky tieto symboly. Aj cez, čo sa týka kresťanskej, teda to mám zamerať priamo na cirkevné veci, hej, tak konzumovanie tela Kristovho, tak to je snad jasné, nie? Kristus je v každom jednom z nás. Kristus sme my, áno. Je to večný život, hej. To, že proste ty nezomieraš. Ale pozor, ja nehovorím o ľudskom ponímaní pre Boha nesmrteľnosti, hej. Tak o toto mi absolútne nejde. Ja hovorím o tom, že ty proste nezomreš. A keď si prečítaš zjavenie Jána a dáš si to do súvislosti s tým, aké zmeny by sa tu diali, hej, oni sú tam opísané. Ja sa tomu idem venovať onedlho a dešifrovávať to viacej a viacej, pretože rozumiem tomu textu, čo tam je napísané, aj mi jasné, čo mi to chce povedať, hej. A proste tam bolo jasne definované, že sa proste zbavujeme toho starého prototypu fungovania. Hej. Je to tam jasne definované. Aby som sa teda vrátil k tomu, čo som chcel, tak mužovi v podstate prislúchal tento vek vodnára, aby to buď dal do poriadku celé, alebo aby to tu proste padlo. Áno? A to, čo som hovoril pred chvíľou ohľadne práve toho kresťanstva a toho konzumovania toho Krista, k tomu sa chcem ešte vrátiť, hej, tak to je presne o tom, že teraz sa smejem, lebo chvíľu mi trvalo, kým mi to dotieklo, ale už viem presne, čo som chcel povedať, takže myšlienka mi ostala. Hovoril som, že Kristus je večný život v nás. Áno? A na konci toho zjavenia Jána je tam presne definované to, že už nebudeš proste zomierať. Tam je len návrat ku Kristovi, ale to znamená k sebe, k večnému životu. Život, samotné poňatia života. Krista berú všetci ako nejakú bytosť, ktorú nutne musíme vnímať ako niečo, ako nejakú formu oddelenosti, niečo externé, jedinca, jedného. Nech je to jedno, kto ho ako vníma. Či duchovný, či kresťania, či ja neviem, kto kde ako vníma, ale ja to ponímam takýmto spôsobom. Vo všeobecnosti sme Kristom my, áno? A keď sme konzumovali, teda, keď konzumujeme Kristovo telo, konzumujeme vlastne seba, hej? A takisto je to proste aj s tým chlebom, áno? Že my v podstate konzumujeme jednoducho chlieb náš každodenný, to znamená v podstate svoju karmickú záležitosť, kde odozdávame svoju energiu Saturnu, ktorý tu proste padol a je z neho mŕtvý Saturn, to nazvime, alebo duálny Saturn, hej, ktorý proste žije z našej energie, áno. Nedávajú von, ale žije z nej,
a je to žitie, ako som hovoril, jak na úkor ženy, z ktorej sme vlastne predtým žili my, keď sme dráncovali Matku Zem. A potom to už išlo do tej roviny, že ten Saturn postupne začal vyžierať práve nás. Lebo proste, to je jednoducho ten, nazvime to, koncept toho celkového, nechcem to nazývať cyklu na Zemi, lebo to je dosť často definovaný pojem, že toto je cyklus, ale ten cyklus je len súčasťou niečoho zase iného, hej. Nazvime to tak, že sme mohli do istej doby drancovať, hej, a potom to proste muselo postupne prestúpiť do toho, že bolo treba začať platiť účty, hej. No, takže o tom aj hovorím. Dualita vznikla na dlh, hej, a je logické, že keď sme do nej vstúpili, tak sme to potom museli vyčistiť, zbaviť sa tých nánosov a tak ďalej, hej, jasné, že áno. Dlh treba zaplatiť, jednoduchá pointa. A ešte na začiatku v podstate tohto celého som hovoril o dvoch svetoch. No tak starosvetské ponímanie je konzumácia Saturnu jednoznačne, hej, postupne narastajúca, hej, cez všetko, cez celý hmotný faktor. A teraz si predstav vlastne, že ak má začať nový život, ak má začať na Zemi nový život, ak tu má začať niečo nové, tak čo sa vlastne musí stať? No, do toho hmotného hľadiska, a ak to niekto bere tak, že nie, tak je na omyle, pretože hmotné hľadisko je ženský princíp, ženský faktor. My sme tu ženu ako hmotu, ako hmotný princíp nepoznali. Tu hmotný princíp bol muž a je to tak veľmi často brané, je to úplne scestné, hej? A hovorím to zase iba z vlastnej skúsenosti. Nie, muž tu kvázi falošným spôsobom zodpovedal za hmotu tým, že si mohol dovoliť držať ženu vo väzení, hej? Žena dá život, áno, a muž si zatiaľ môže byť otrokom svojej práce, nech je úžasne nádherne platená, nech je akákoľvek, hej, svojich vlastných emócií, môže si dovoliť byť emočný, môže dovoliť sa chovať akokoľvek, môže si dovoliť odísť kedykoľvek, hej, ale žena je tá, od ktorej sa proste čaká zodpovednosť a to, že to proste znesie jednoducho a uniesie to všetko na svojich pleciach. A je to tak, hej. Takýmto spôsobom tu proste fungovalo. A vo veku vodnára práve sa toto ponímanie tej hmoty a toho ducha malo pretočiť. Takže to nemalo byť o tom, že žena tu bude zastávať nejakú dogmaticky priradenú rolu, hej? Pretože každý tu má vyprofilovanú rolu a každý povie, že tak to má byť. Lebo. Prostá kritická otázka, čo ak nie? Úplne jednoduché. Pretože moje je poprieť ľahké, hej, pretože ja hovorím veci, ktoré nemusia možno znieť konzistentne, hej, vychádzajú z nejakého môjho príbehu, ktorému vôbec není nutné veriť, hej, a teda, ale práve preto hovorím, to, čo hovorím, je aj poprieť jednoduché, ale prečo nepoložiť kritickú otázku na celú túto spoločnosť, že áno, má byť naozaj žena proste len rodičkou dieťaťa? Má žena len znášať bolesti? Má žena držať zodpovednosť za rodinnú pohodu a náladu svojho muža? Žena má zodpovedať za náladu svojho muža? Muž má nejakú náladu? Je nejako rozhodený? Čo to je? Kde je mužská stálosť, zodpovednosť, pevnosť, sila? Hej, ale nie cez nejaké zakazovanie si niečoho prirodzená. Hovorím o prírodzenosti. Kde to je potom? Hej, keď žena má zodpovedať za stav svojho muža? Hej. Nehovorím, že to neboli muži, ktorí mali byť ženskej energii, vyskytujú sa tu aj tieto typy ľudia, zase ich poznám, ale vo všeobecnosti presahovalo to, že muž má mať zodpovednosť a práve má zodpovedať za ženský stav. Tak ako Saturn na začiatku zodpovedal za Zem, hej. Ja vám len hovorím zrkadlo toho, jak to bolo v neduále, hej, a jak to vlastne je v tomto ponímaní. A teda, ak sa tu mal zmeniť ten svet, tak jednak muž mal vymeniť svoju rolu so ženou, hej. Čo sa aj vlastne čiastočne chvíľočku tu nadialo v roku 2023. Procesy konkrétne som si zažil a prešiel, áno. A ešte predtým, než toto poviem, zabudol som na jednu vec. Tie koronové roky, ja to hovorím transformačné roky 20, 21, 22, tie boli o tom, že my sme sa tam práve vymaňovali už tí tvorcovia tohto všetkého a tí, ktorí tu mali nejaký dopad na toto všetko, čo sa tu stane, tak sme sa vymaňovali z područia už toho Saturnu samotného tým, že sme vracali súlad do duality, pretože hento všetko boli záležitosti zasiatých tém,
A retrospektívne sme sa do nich vracali, aby sme ich už neprežívali tak, ako to bolo predtým, ale aby sme tam dali ten súlad. Súlad mohol znamenať čokoľvek, hej, v danej chvíli mohol vyzerať ako utrpenie, ale to je práve dualita, hej, že robíme tú selekciu neustále o tom, že to je utrpenie, to je zle, Ježiš Maria, ale to takto nefunguje, hej. Proste tam je to tak, že len súlad. A to mohlo znamenať v danej chvíli aj trpeť. Kľudne, hej. Pre nejaký moment, povedzme. Ja som si tým prešiel. No. Takže súlad, a to znamená, že tam už sme dali život tomu celému, pretože predtým to tu fungovalo tak, že my sme si vlastne ten život brali z matky a uznanie sme dávali Saturnovi, že nám to dáva. Žena uznaná nebola, žilo sa na jej úkor a Saturn si za to bral mano. Hej? A bol potom miesto duchovného uznávania uznávaný tým, že sme ho vyslovene konzumovali. Hej? Vyslovene sme ho konzumovali a tým sa ukázala v podstate tá podstata, že my kvázi konzumujeme život, lebo Saturn bol prvotný odraz života, ale zároveň potom aj smrti. Že konzumujeme svoju vlastnú smrť a zároveň akože si ujedáme zo života, áno. Práve preto ten svet vyzeral pred koronou alebo ešte na začiatku a to, čo sa tam potom všetko čistilo, tak ako vyzeral, hej. Samozrejme, že to tu nebolo v poriadku. Keďže to bol príbeh, ale iba samozrejme, hej, celé vedomé. No a ja som sa vlastne chcel potom už dostať k tomu novosvetskému ponímaniu. Naspäť sem teda dodať život. A čo by to vlastne znamenalo? Že do tej veškerej štruktúry hmoty by musel byť daný duch. A to by mohlo znamenať to, že tu už žiadne faktory, už len to, napríklad toho pojmu, toho chlebu, schválne spomínam ten chlieb, lebo to je ako minimálne u nás tu, v našich končinách, tak Slovensko, Čechy, chleba. No však, kurva chleba, ne? Však to je súčasťou úplného žitia tu na. Hej? Dobre, však nájdú sa tu ľudia, ktorí to nežerú, ale vo svojej podstate ma chápete, čo chcem tým povedať, áno? No a tak si skús predstaviť, že veškerá tá stará hmota mizne a že ty vlastne už tam prestúpiš a dáš tam toho ducha. Hej? A že ten duch z toho muža pôjde do tej ženy. Muž dovolí tej žene konečne existovať. Áno? Čo nebude odráncovaní zeme z našej strany, alebo je tam mužská zodpovednosť celkovo. Čo dá zase nády žene a reťazové reakcie potom fungujú tak, že ak sa postupne začne diať súlad, tak sa to odzrkadluje. To zrkadlo nejsú len medziľudské vzťahy, jak nám hovoria ľudia z duchovných oblastí a tak ďalej. To sa týka širokospektrálne tohto celého. Keď sa tento svet stvoril, vy si myslíte, že sa z čoho stvoril? To je naša projekcia, to je naše zrkadlo. To sú naše záležitosti mimo duálneho priestoru ešte predtým, ktoré jednoducho dozneli a boli žité jednoducho. Respektíve doznelo sa to, čo bolo predtým, hej? Že sa tu žilo z nejakej kvázi naplňovania iba svojich túžob a podobne a ničenia sa a padnutia do úplnej smrti, že tu bola manifestovaná smrť a nie život. Ak si niekto myslí, že sa život synonymuje tým, čo bola Atlantida a podobne, tak je naozaj na omyle, pretože život sa nemusí končiť deštrukciou. Hej? To je definícia ľudského ponímania, že život musí končiť smrťou, deštrukciou, pádom. To je život? O to večný život ani Kristus nás ani omylom teda není. A keď to niekto takto chápe, tak sa mýli proste. A nemám problém, ale neberiem to nikomu. Ja len hovorím, že sa mýli, hej. Teraz ani neviem, kam som ušiel, ale je každému jasné, o čom hovorím, hej. Lebo hovorím strašne rýchlo, lebo tých myšlienok je strašne veľa, ale určite sa za chvíľočku dostanem k tomu presne, čo som hovoril. Každopádne táto doba, hej, toto všetko nové, jasné, už mi to docvaká. Mali sme sem nahrať nový život a tým aplikovaním z mužskej strany toho ducha do tej ženy, to potom funguje zrkadlovo. Hej? To znamená, že odrazom bude toho, že sa sem ten Saturn vráti a začne sa proste o túto zem starať a vyživovať. A o tom už nebude dôvod, aby existovala vôbec tá koncepcia dní a noci, a nemusí existovať už starosvetský typ používania hmoty. Ak ja dokážem ducha manifestovať do hmoty, tak to bude znamenať to, že sa v tej hmote začne jednoducho vyrábať duch samotný. Takže už sa nebude musieť konzumovať Saturn. Hej? Pretože to predtým všade bol ten Saturn, áno? V komerčných produktoch, pojmy ako chleba, pojmy ako loď, pojmy
Ako všetko proste. To všetko bolo stvorené z neho. A práve tá Talbotová kniha je dobrým základným kameňom pre túto pochopenie, hej. A skúsi to predstaviť, že manifestuješ ty ducha, tým pádom už nejsi odkazaný na to, aby si konzumoval Saturna. A naopak budeme konzumovať, ak vôbec, hej, po tom časom, ak by to tak bolo, tak budeme konzumovať proste tú pravdu iba. A tá pravda nebude prinášať starú súčinnosť ducha s hmotou v tom zmysle slova, že tu ľudia jedli nejaké veci a mali alergické reakcie, takú a onakú chorobu, také veci, cez hmotné veci, aj nielen cez jedlo sa im ďali rôzne záležitosti, pracovali proste niekde, kde boli ťažké kovy, ťažké plyny a baršťa, stalo sa im potom niečo. Tá hmota vyslovene bola súčinná s duchom takým spôsobom, že sa ukazovalo, ako sa ten duch, ako sa vlastne cez tú hmotu ten človek ničí, hej. A do toho vstupoval vlastne ten duch, hej, že ten duch sa proste v tej hmote ničil. Pretože bol v nesúlade, hej. Bola duch celkovo, celé jedno vedomie, celá jednota bola individualizovaná, roztreštená do karmických záležitostí a potom vlastne sa to cez tú hmotu prejavovalo. To znamená, ak človek proste zažil to, že vybuchol reaktor niekde, tak to proste bolo len preto, lebo to tak malo byť, hej. Malo to tak byť preto, pretože mu bolo cez tú hmotu ukázané to, v akom stave jeho duch a malo to doviesť ďalej a ďalej. To, že to je pre niekoho zlé a to, že my sme takú polarizáciu užili, že to je zlé, to je smutné, áno, to k tomu patrilo, hej. Mali sme padnúť do toho, sa začať báť tej smrti a mať z nej strach a plakať na ňou a mať obavy, pretože predtým sa žilo úplne inak v tých starých dobách. Tam naopak sa smrti nebálo, hej, a utrpenie často nebolo oplakávané, hej, tak ako teraz, hej, ani taký strach nebol z toho, pretože tam išlo úplne iné témy. takže tak, čiže, a čo som chcel povedať, teda, skúsi to predstaviť, že už nebude tá hmota použitá na toto, lebo preto tu sú tieto všelijaké duchovné kruhy, ktoré tú hmotu popierajú, aká je to pičovina, aká je to zbytočnosť, lebo nechápu tomuto z tohto uhla pohľadu perspektívy, hej. Ale naopak si skús predstaviť, že cez tú hmotu bude reprezentovaný duch v tom čistom, že bude ukazovať práve tú pravdu a ten súlad, čo to asi by znamenalo. No nádheru, hej, stručne povedané. Každý nech si predstaví, čo chce. Ak mám k tomu ja niečo povedať, no proste nebude sa v hmote jednoducho zomierať, hej. Už si nedám kúsok chlebu a nebudem mať z neho kyselinu, jednoducho povedané. Jednoduché princípy. A môžeme ísť úplne vyšším, obrovským, všelijakým, hej. Už mi to nebude jebať lietadielko na oblohe nejaké pásy a čiary. Hej? Nebude, pretože to už není dôvod, aby sa to ukazovalo. A nikto tu nemá takú vôľu slobodnú, aby mohol nás ničiť. My sa ničíme a všetko ostatné je tu v našom područí. A to doslova. A to je tá šialenosť, ktorú vám tu nikto nepovie. Hej? Akú veľkú zodpovednosť a vlastne jednu jedinú zodpovednosť máme my za toto všetko. Hej? To je naše dielo, to sme my. To je ten Boh, hej, toto všetko. A predstav si teda, že cez tú hmotu by, ako hovorím, bol daný ten súlad a znamenalo by to proste úplne niečo iné. A tá žena by vlastne dávala zo seba to všetko, hej. Muž by dával toho ducha, tú zodpovednosť a ona by mohla manifestovať tú pravdu z toho ducha. Hej. Ako? Rôznorodom. Nemusela by byť iba matkou pri deťoch, jak to poznáme, ako bohužiaľ to tak je, ale mohla by naozaj tvoriť. Hej? Pretože kde je mužská úloha pri deťoch v tejto spoločnosti? Nehovorím, že tu neexistujú výnimky, alebo že sa muži neučili niečo za posledné roky v poriadku, ale ja to myslím tak širokospektrálne. Hej? Kde je v tom celom muž? Hej? Prečo to nefunguje? No dojebali sa tu veci, to som už povedal, ale chápete, kam tým mierim, čo chcem tým povedať? No. Prečo by muž nemohol byť s deťmi toľko, koľko žena? Lebo tu je ten dôležitý argument, lebo patrí do systému, kde musí on spravovať hmotu a musí nosiť domov manu. A to je tá nesúladná rola muža bez zodpovednosti. Hej? Pretože my žijeme v parazitickom systéme, ktorý je našim zrkadlom našej paratizácie. Neviem, či to správne vyslovujem, lebo to je také slovo, ktoré má metie, parazitácia alebo paratizácia, ale ja neviem, je mi to fuk. Proste parazitujeme, tak super, na sebe, hej? Muž parazitoval na sebe, hej? A zrkadlom aj na žene a zrkadlom toho proste bolo, že spravoval tú hmotu, áno, ale výsledkom toho teraz je čo? Hej? To, že vlastne ty si musíš platiť za život
No nad tým, keď sa zamyslíš, tak ja si myslím, že každý jeden, aspoň trošku normálny, poviem to tak zjednodušene, to chápe, že to není v poriadku. Platiť za život? V rámci spoločnosti, akej spoločnosti, keď na vrchu, teraz, toto ja neriešim, hej, toto už vám dávno prejde, ale na vrchu je proste niečo, čo vysaje ten finálny produkt z celej našej činnosti, ktorú proste robíme v tom systéme. Či si policajt, či si proste, ja neviem, skladník, či proste niekde zváraš, hej, ale kľudne aj živnostník, to je jedno, aj tak to tam tečie, hej, a dostane sa to hore. To je mužská rola. Paratizuje na sebe a není vzorom pre svoje deti poriadne. A nejak tak cez nejaké programy vo svojom podvedomí, kde si len naplňuje to, že on nedostal niečo od svojho otca napríklad a núti to robiť tie deti a podobné veci. Ale ja hovorím reálnym vzorom od srdca, hej. No a takto by vlastne muž, ak by získal pravú zodpovednosť, čo bol testom minulý rok súlad ducha hmoty a tam sa to nepodarilo, tak by ten muž proste vytrhol jednoducho vôbec ten celkový spoločenský koncept a kontext tohto fungovania v určitej vrstve spoločnosti a vyviedol by proste jednoducho ten stereotyp života, že žena pri deťoch a muž v robote, lebo je to pičovina. Hej? A hojnosť je ženská energia mimochodom a pomer k peniazom celkovo by zmenil muž v ženskej energii na tomto svete, ku ktorým to patrí. A ukázalo by sa, že tie financie sú bezpodmienečné. A toto celé by znamenalo to, že by sme už nemuseli pojedať starého Saturna a starý typologický koncept toho, čo sa tu žilo, ale proste bola manifestovaná absolútna pravda. Hej? A žena by tým pádom mohla manifestovať to, o čom hovorím, pretože by získala čas, pretože žena sa len starala o deti. Mala nejaký čas, dobre, ja nehovorím, poznám ženy, ktoré aj vyrábali a tak ďalej, áno, ale nedá sa to poňať spoločensky v jednote. Individualizovanie na každý na jednom piesočku, to je všetko pekné, tam sme to mali riešiť počas doby covidu, hej, že každý si mal jednoducho hľadieť konečne, povedzme to svoje, hej, pretože tak sme aj do duality došli. Žiadne falošné kolektivizácie tu neboli, ak tak sa rozpadli, ak tak boli, aj tak neboli účinné, mali len niečo odzrkadliť, ale proste každý si tu prioritne, čo sa týka manifestátorov v tomto celom, hľadel svojich tém a videl som to kvantum, kopec ľudí, ktorých som spoznal za celé tieto roky, hej, čo bola vlastne moja, nazvime to z nejakého vnímania, taká iná rodina, hej, než tá zemská, všetko je to rodina z vedomia. Nechcem to takto selektovať, som sa zbytočne zamotal, ale proste spoznal som kopec ľudí, ktorí mi boli ako rodina, ja to zjednoduším, nechce sa mi toto naozaj vysvetľovať, lebo je to zase dlhá oblasť informácií a proste videl som to na nich, hej, že každý individuálne sme si tu riešili svoje. Mali sme sa odpútať od falošných záležitostí boja proti nejakému vírusu, ktorý tu ani nebol vymyslený, respektíve to bolo zrkadlo proste nutné spoločnosti, hej, tu nešlo o vírus žiadny, to bolo zrkadlo, to bola tematika, áno, že sme konečne mali prestať sa participovať na tom, čo predtým sme urobili, lebo tá retrospektíva spätná. My sme sa participovali na tom, že sa tu udiali nejaké veci, ale nám to bolo ukradnuté. My sme v dualite proste riešili úplne iné veci predtým. Myslím predtým predošlých inkarnáciách. A tu už to malo byť tak, že sme nemali ísť ruka v ruke s tým, hej? Nemali sme proste podporovať takéto veci, alebo ako to nazvať. Nemali sme nimi samotnými byť, hej? Proste už do toho išlo ten duch, a nie len nejaká slepá túžba si ísť len to svoje a nezaujímať sa absolútne o nič. Hej? No, alebo jak by som to asi povedal, takto nejako. Takže riešili sme si tam individuálne záležitosti, ale tým to nekončí, hej? Na individuálnych piesočkoch každý sám a zrazu tu akože spravíme zázrak z toho. Začína to od teba, ale nekončí to tebou, pretože sme všetci jedno, hej? A jedno tu treba aplikovať. Pokiaľ nebude, tak to tu bude vyzerať asi tak, jak teraz, hej? No. A každý, kto vidí, sa pozrie a vidí, hej? Že to není vôbec v pohode. Absolútne teda. A už by som to dokončil, za chvíľu hodina. Ja som proste povedal, čo som chcel, aj keď veľmi sofistikovane, komplikovane asi, ale však nevadí. Čiže žena by získala ten priestor naozaj na to manifestovanie a vo všetkých formách, hej? Vo filozofickej forme. Informácie sú žena, hej? Dáva nám ich teraz chlap, áno, pretože je to tu v nesúlade. A ja som sa predtým tým vyslovene živil a fungoval, že dávam von informácie. Ale to bolo pre určité obdobie v dualite. Ale my sa bavíme o obdobie mimo už duality a privedenia toho súladu na tento svet a tie reálnej pravdy toho celého vedomia. A tam za informácie
tam informácie proste zo seba dáva von žena. Tým, že je napojená na zdroj ducha, muža a tej reálnej podstaty toho zdroja, ktorým proste sme. A tým pádom ona získava informácie z pravdy. A tou pravdou to je muž v tom celom, hej. A muž to nerieši, muž činí. A žena tá je tá o to, aby rozprával, hej. Lenže sa to posralo, takže mi ostalo len kecanie, hej. Ale aspoň o tom, ako to tu bolo. Aspoň vás nekrmím pičovinami a sračkami, ako to tu robí kopec ľudí. A viem, že to malo byť zrkadlo pre mnohých a že to tak malo byť, ale aj tak mi to nedá si to z ľudského hľadiska do toho trošku nekopnúť. Ale týmto začína aj končí. Možno pre niekoho je úplná pičovina, napríklad čo hovorím ja. A má rovnaké právo si povedať k tomu, tak ako som to nazval ja pred chvíľou. Hej? OK, toto by sme mali. A teda žena by získala ten finálny priestor, ako hovorím. A dávala by to proste zo seba von, hej? Rôznymi spôsobmi. Niektorá žena filozofia, niektorá žena by varila, ale zo súladu, hej? Ne variť z povinností, zo zodpovedností, zo vzorcov, hej? Proste by to dala von, ona by bola spokojná s tým a bolo by je bezpodmienečne jedno, že či teraz čo. A to je práve to, hej? Že život bol založený aj láska, aj všetko proste len na bezpodmienečnosti. To je ten prvotný stav, hej? A z toho by to vychádzalo, hej? Z tej pravdy. Z pravdy, ktorá nemá jednoducho podmienky. Žena by to manifestovala a žila by sa pravda. Tým pádom by mi tá pravda cez hmotu, nech by to bolo čokoľvek, činnosť, šport, jedlo, by mi už neukazovala nesúlad. Už by mi neukazovala moje trápenie, už by som sa v nej netrápil v tej hmote. A tým pádom by som nemusel popierať a utekať pred ňou, jak to robia mnohé duchovné kruhy. A o toto tu šlo. Hej, to je ten starý svet versus nový svet. V starom svete to bol Saturn a dá sa povedať, že my všetci sme kvázi boli ním. Áno? A tu sme sa mali stať sebou. Hej? No. Takže takto by som to zhrnul, povedal, definoval a rovno aj ukončil. Takže ďakujem za vypočutie, bolo to docela dlhé, bavilo ma to a zase som si aj ja trošku rozšíril pri rozprávaní nejaké obzory a myšlenky. Takže ďakujem pekne za vypočutie. Držte sa, majte sa. Ahoj.